Takže vítajte pri mojom ďalšom tutoriáli. Zdravím vás u ďalšieho videa. A tentokrát to bude tutoriál, ako si dať nejaký typ písma do počítača. Môžete ho používať cimneme napríklad. Hlavne na to som to dal. Tak, pôjdete na Google. Pôjdete na Google a dáte si tam www.dafont.com. Tak tu si vyberete nejaké písmo, tuto aj hore môžete. Ja používam šerif. A tu si môžete vyberať. No šerif zrovna nemusím používať, ale ja si dám väčšinou šerifa. Tak nájdeme si nejaký pekné. Neviem, ktoré si stiahnem. No napríklad toto. Máte download. Uložiť si do. Dáte si ho na plochu. Otvoríte a máte štart. Ovládací panel. Tuto by ste mali brať písma. Na to kliknete raz. Posuniete úplne dole. A toto pretiahnete sem do tých písma. Do toho písma. Zavrete, pustíte cinemu. Napríklad cinemu. Jak sa to volá to písmo? Dobre. Počkajte si chvíľku. Tak, dať emograph, emotext a nejaký text si tam napíšeme. Aby ste vedeli, ja nerobím to na návod. No to tak podľa mňa vypadá. Tak dáte font. A jak sa to volá? No. Solar, vidíte. A máte už takéto písmo, keď tam bolo. Ja vás neklamem, fakt sa tak volá sa, že Solar to football. Tak a pozerajte, zavrete a aj tento zip rar sa tak volá. Takže toto by bolo z mojho tutoriálu hľadám všetko. To bol taký malý nočný tutoriál, asi tak nejak. No takže už sa s vami lúčim a dva tutoriály po sebe môžem spraviť odkedy, takže čau.